Čo? Skús buchať toto. Raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, tak. Raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Čo si... Raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, raz, dva, raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, raz. Rýchle, znova trochu. Môžeme. Tak to je, neviem, aký to mám odklopeť potom, počkaj, alebo viete prvú klepeť. To áno. Alebo? Môžeš dať ďalej, rovno. Tak to je dobre. Akože, určite to, že raz, dva, že tak, že... Dobre, dobre. Dobre. OK, mačky, Poďme ovece. všetci naraz. Raz, dva, tri, štyri. Ľudia sú agresívni. Ja som nemotný, oni nás zraniteľní. Ľudia sú nedostupní. Ľudia sú komickí a často ironickí. Ľudia sú mačky, povreci, pomarí nikničí. Čo vidieš a milovač, pre dobré veci. Ľudia sú mačky, povreci, marginy hračky, ovečí. Vytvorené lásky, o šťastí. Hmatné noci, ľudia sú silní. Ľudia sú agresívni. Ľudia sú emotívni. Ľudia sú zraniteľní. Ľudia sú nedostupní. Ľudia sú komickí a často ironickí. Ľudia sú mačky, povreci, pomarí nikničí. Čo vidieš a milovač, pre dobré veci. Ľudia sú mačky, povreci,